Kikuš, ty si asi najznámejšia slovenská dvojmama. Ako ťa zmenilo materstvo? Už si nepamätám, čo bolo predtým, takže ťažko sa mi porovnáva. V čom ma zmenilo? Ako, neviem, no a úplne. Vo všetkom si myslím. A musím povedať, že tie prvé roky, ako sa dievčatá narodili, tak som bola nimi taká zanepráznená, že je strašne príjemné teraz tým, že už sú také samostatnejšie, tak znovu objavovať samu seba. To je také fajn. Takže vlastne ma to na druhej strane asi nezmenilo v ničom a pritom vlastne úplne vo všetkom. Neviem, to je taká otázka, že kto nezažije, nepochopí, a kto zažije, nevie pomenovať. Ty si vydala aj veľmi úspešnú knihu o materstve, o celkovo tom živote po porode, Som mama. Povedz, ako vyzerá taký tvoj bežný deň s deťmi? Bežný deň s deťmi? No, tak keď sú zdravé, klop, klop, tak ráno, keď sa zobudíme, tak sa tak ňuchňošíme v posteli. Keď potrebujem ešte chvíľu dospať, že nebola zrovna dobrá noc, tak im pustíme občas nejakú rozprávku a ešte si pol hodinku zdriemnem. Ale to nerobím úplne rada, ale niekedy je to skutočne potrebné. A potom raňajkujeme, potom varím do obeda, alebo ideme nakúpiť, alebo sa ideme stretnúť s kamarátmi, alebo teraz máme najnovšie, sa ideme kolobežkovať. A potom si dáme polievku a ideme spať všetky tri. To je najlepšie. A potom zase máme nejaký program. Máme veľa programu, my sa veľa stretávame s kamarátmi, prípadne keď máme nejaké pracovné stretnutia, tak ich vždy dávam buď u nás doma, alebo niekde vonku. To znamená, že aby deti nemali pocit, že som v práci. Ja zároveň stihnem niečo vybaviť, čo potrebujem, ale inak tak úplne bežne. Mám rada, aj keď musíme ísť na poštu, lebo tu máme v nákupnom centre. A ja tam inak nerada nosím deti, ale ja tam chodím rada. Nájdeš si pri tomto zhone, pri deťoch aj čas na seba? Ak áno, tak ako ho tráviš? No, v podstate sa snažím chodiť na miesta, stretávať sa s ľuďmi, s ktorými mi je príjemne, teda chodiť na miesta, kde sa cítim dobre, prípadne vymýšľať program, ktorý sa páči aj mne, samozrejme, aj keď je to vždy podriadené deťom, takže to sú chvíle aj pre mňa, alebo to sú také chvíle pre nás, z ktorých a ja čerpám energiu, kým sa deti nezačnú hádzať o zem. Ale také úplne pre seba moc nemám, pravdu povediac, lebo deti vždy, keď spia, tak buď niečo dováram, alebo to teda cez obed, alebo večer píšem, teda pracujem. To znamená, že okrem nejakých dvoch dní v týždni, jedného dňa, vlastne pracujem večer. Ale zase na druhej strane musím povedať, že to je chvíľka pre mňa, lebo ja tú svoju prácu mám tak strašne rada, že mňa to dokáže nabiť energiou a zrelaxovať. Ja som vlastne preto začala písať, to sa až neskôr z toho stala takáto komercia alebo známa vec, lebo som to vlastne chcela robiť a bola to pre mňa, je to moje hobby. Takže pokiaľ má niekto prácu, hobby, tak môže relaxovať aj prácou. Ty vyzeráš úžasne po porode, stále perfektná postava, ako si mala aj vlastne predtým. Ako sa udržiavaš v forme? Aký je taký tvoj nejaký návod alebo recept na to vyzerať takto skvelo? Recept na to je zaviazať sa hypotékou na 30 rokov na mezonetový byt a porodiť dvojčky a psíka, ktorý nemôže veľmi chodiť. To znamená, že keď 5-krát niečo zabudneš na vrchnom poschodí a musíš ísť zase dole, tak to ti formuje skrátka zadok. Bicepsy mi formujú deti tým, že ich nosím, a nohy tiež mi vlastne ti formujú tým, že stále niekam beháme. A to, že nosíme psa, to už je skrátka len taký, akože, taký kardiotréning. Prezrať nám nejakú tvoju tajnú vášeň, ktorá si sa nevzdala vlastne ani po porode tvojich dvojčiek? Pitie vína večer na balkóne a vykecávanie telefonicky s kamarátkami počas toho. Mhm. To je také moje vlastne taká chvíľka asi pre seba, kedy si tak vydýchnem a rozprávam sa o iných veciach, než žijem počas celého dňa. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne.